No ale poďme do našej politickej scény. Dopravné kolóny v rámci obmedzeného pohybu poriadne rozkývali koaličné vzťahy. Citujem, z boja proti korone sme si spravili fetiš. Zavreli sme 10 000 malých obchodov a vláda nie je v stave im ani len prispieť na nájomné. Toto šialenstvo musí skončiť, napísal na sociálnu sieť rozhorčený Sulík. Matovič označil tieto Sulíkové slova za sebecké hry, opäť citujem, neschopnosť podporiť čokoľvek nepopulárne konané vo verejnom záujme a dávať na Facebook svoje výplody mysle je v tejto chvíli mimoriadne nezodpovedné, vyhlásil premiér. A teraz on to pokračuje, toto medzi nimi, tento súboj. Teraz Sulík zase dačo povedal, že čo to, že manželka... Keď sa niekto topí, ja tu zase s tou manželkou, to je druhá vec, no. No ale to je tiež, nie? To povedal pekné, Matovič. No. O tých topánkach chce. No, že rúžové topánky a tak, a že keď ich nedostane, tak vykrikuje na ulici. Na ulici. No pokračuje to medzi nimi naďalej. No, to je strašné. Ale to má pravdu, že bez rúšok, aj bez rúšok chodiť je nezodpovedné. Je plno veci, ktoré sú nezodpovedné. A bez rúžových topánok už, Bože, a čo treba mať chodiť? Nielen rúška, ale aj rúžové topánky. Ale keď bez rúšok, teda my sme takí Slováci poriadní, že s rúškami chodia všetci a mnohí to majú aj doma, že si to ani doma neskladajú. A teraz o tom letí taký vtip, že je chlapík teda aj doma so ženou mali stále rúška a po týždni ho to už otravovalo a povedal, že vieš čo, dajme si už tie rúška dolu, už na čo ich tu budeme doma mať. A keď si zložili rúška, zistil, že týždeň spáva so susedov. Ale ja som náhodou pyšná na nás možno. Slovákov, ako to zatiaľ zvládame, nie? Pochválme sa trochu, že nie je to také dramatické. Mne prišla SMS, že mi ďakujú, že som bol doma cez dolku. A tebe prišla, a ja som nebol doma. Tak som myslel, že len mne. Poslal som vám obidvom. Ale ja som naozaj pyšná na nás, ano. Aj keď zase na druhej strane treba povedať, že sme aj vynachádzaví, keď chceme. V ten deň presne, o čom som tu hovorila, keď sa to nedalo, alebo išli tí ľudia a vracali ich, tá kalamita, keď bola automobilová, tak na druhý deň mi písal kamarát, že je v Pukanci na chalupe, či kde, tak som mu zavolala. A ty si sa ako dostal z Bratislavy? Veď sa nedalo ako medzi okresmi. No tak ma zastavili, povedala som, že idem len túto do Závršia, že to je len 2 kilometre. Mal som vzadu na sedadle krmivo pre psa a že idem teda toho psa nakrmiť, že nemôžem ho tam tak nechať, tak ma pustili. A ja mu hovorím, a ty máš na Závrši chatu? Ty máš psa? A on povedal, teraz už áno. Chápe, že normálne oblbol, že iba 2 kilometre, Závrši ani neexistuje vôbec. Nie, za moste existuje. Dače, ale není šikovný, prešiel ešte aj psíka, bolo ľúto. A ak si nechal mobil doma, tak mu ešte aj poďakovali, že bol doma. No, na Závrši.